Kajak je špecializované zariadenie pre mladých hluchoslepých ľudí a sme jediné zariadenie na Slovensku pre takúto cieľovú skupinu. Máme 8 mladých ľudí, ktorí tu bývajú celoročne a poskytujeme im služby v podstate od rána až do večera. Sú tu doma, bývajú s nami alebo my s nimi. A Dobrá krajina je úžasná v tom, že máme možnosť sa spoznať s novými ľuďmi, s darcami a že sa môžeme prezentovať, kto sme, čo sme, môžeme ukázať našich mladých, čo pre nich robíme a čo by sme chceli pre nich robiť a aké úžasné veci dokážeme spolu s nimi, práve s našimi darcami. Teraz máme vlastne taký úžasný projekt, ktorý by mal podporiť zdravie našich mladých. Náš klient Martin má 36 rokov a je nepočujúci a prakticky nevidiaci. Hluchoslepota je postihnutie, ktoré prináša veľmi komplikované fungovanie každý deň a prináša aj autoagresívne prejavy. Čo znamená, že naši mladí sú častokrát nervózni a nepokojní z mnohých vecí a my mnohokrát ani nevieme dešifrovať prečo. A práve tá voda a relax a pokoj prinesie tým mladým ľuďom trošku viac pohody. Chcem ísť plávať, dať sa masírovať. A prečo? Pretože je to zdravé, stretnem sa s veľa novými ľuďmi, pôjdeme do mesta, do Košíc, spolu s vychovávateľkami, bude zábava, bude veselo, veľmi sa teším, bude to dobré. Won't be happy, but I can't stop listening to the sound.